Novembrový kontrolný deň na stavbách v Partizánskom sa začal na sídlisku Luhy. Stredobodom záujmu primátora Jozefa Božika a pracovnej skupiny bola zrekonštruovaná cesta a chodníky. Momentálne prebiehajú drobné nedorobky a závady, ktoré nebránia užívaniu diela, ako je vodorovné dopravné značenie a terénne úpravy. Dokončená je tiež výstavba 150 metrov dlhého mlatového chodníka v parku Milana Rastislava Štefánika. Občanom budú už o niekoľko dní k dispozícii aj nové odstavné plochy na šípku. S tým teda, že budú doasfaltované plochy medzi obrubníkom a chodníkom, budú vyznačené stoiska na komunikáciách a bude vyznačený priestor jazdných pruhov, tak ako je to podľa projektu. Stavebné práce sa chýlia ku koncu rovnako v areáli základnej školy na Malinovského ulici na Šípku. V tomto týždni budú viac menej ukončené práce na rekonštrukcii fasády a zostane iba niekoľko dní, ktoré boli daždivé, na ukončenie úprav v okolí školy. Medzi ukončené investičné projekty patrí rekonštrukcia priestorov, ktorých má svoje zázemie futbalový klub Slovan Šimonovaný. Posledné práce boli, ako môžete vidieť, revitalizácia tejto klubovne, zníženie stropov, osadenie nových nejakých stropných svietidiel, dlažieb a týchto ostatných častí. Momentálne sa ten športový klub posunul, čo už týka sa po športovej stránke, a toto dokončené dielo nám hovorí, že sa posunul takisto po spoločenskej stránke. Pracovný ruch stále vládne na štátnej ceste 1/64. Dva nové priechody pre chodcov so strovčekmi vznikli vo Veľkých Bieliciach. Ďalší sa v týchto dňoch buduje pri autobusovej zastávke v Šimonovanoch. Momentálne prebieha výstavba zastávkových pásov. Boli položené cestné záhonové obrubníky, bolo vykonané odvodnenie komunikácie pomocou sakovacích blokov. Momentálne táto stavba v nejakých 50% rozostávanosti. Posledný priechod pri predajni kobercov bude dobudovaný tak, aby bola stavba daná do užívania v polovici novembra. Tvár mesta sa ale mení aj vďaka aktivitám súkromných investorov. Jednou z nich je výstavba autobusovej stanice. Dokončujú sa práce na vonkajších omietkach, vnútorné práce takisto. Čiže my sme zhruba v pláne, ako sme aj mali. Máme už objednané aj interné zariadenie a predpokladáme v decembri, že budeme robiť kolaudáciu. V tom období by mala byť kompletná aj rekonštrukcia jedného z pavilónov Centra voľného času. Stavba pokročila v tom, že vlastne urobili sme vo vnútri inštalácie na nejakých 80-90%. Pokračujeme vonku so zateplením fasády, pokračujeme so zateplovaním strechy. Modernizované priestory budovy budú slúžiť vzdelávacím aktivitám komunitného centra. Mesto Partizánske pokračuje v ďalších investičných akciách v tomto roku. Mám tým na mysli poštu Šimonovaný, kde sme v útorok odovzdali stavenisko. Okrem toho mesto do konca roka zrealizuje aj ďalšiu etapu výmeny okien v jednotlivých materských školách a tiež opravu podlahy v materskej škole na Veľkej Okružnej.